Teším sa, že je medzi nami naša sestra Zuzka. Teším sa, že má pre nás povzbudzujúcu skúsenosť a pieseň. Verím, že nás to všetkých povzbudí a budeme spolu s ňou ďakovať nášmu Pánu Bohu. Milé sobotné zhromaždenie, dnes som opäť v motorkárskej uniforme motorkárskeho klubu AMM Internacionál a je to z toho dôvodu, že to, čo vám chcem povedať, s tými motorkami úzko súvisí a navyše máme motorkárskú sezónu. Najprv by som vám ale chcela odovzdať srdečné pozdravy od bratov a sestier z mesta Uspažata. Je to mesto v lokalite Mendoza, ktoré je v Argentíne a je blízko hraníc s Chile. Takže takto vás pozdravujú títo bratia a sestry. Nachádzame sa v mestečku Uspažata a prišli sme do modlitebne. Zavezli sme naše vlajky, aby ľudia vonku videli, že čo sa to tu deje. Samozrejme, že hlavná cesta asfalt a všade inde šotolina. Dnes neprší, tešíme sa. Takže vojdeme donútra a vchádzame do modlitebne, ktorá vyzerá zvonku takto nejako. Tehlová budova so strechou, s posuvnými oknami, so záhradou. Y bueno, ya se fue hasta la casa a Domáci a toto už je modlitebňa. To si všetko evituje. A to sú moji priatelia z AMM Argentína. Títo všetci ľudia z AMM Argentína a z tohto zboru vás všetkých pozdravujú heslom. Ako vidíte, v Argentíne žijú skromne, ale naozaj o to srdečnejšie. Takže som tam zažila naozaj úžasné chvíle práve s týmito ľuďmi. Premýšľala som nad tým, ktorú skúsenosť alebo ktorý príbeh vám poviem z tejto mojej cesty, pretože som tam prešla viac ako 8 000 kilometrov a 19 dní som sedela na motorke. Jednu takú skúsenosť som už rozprávala, keď sme mali prvé výročie nášho motorkárskeho klubu v Považskej Bystrici a túto pobožnosť si môžete kedykoľvek pozrieť na YouTube a aj na našom kanáli AMM Slovakia. Ale teraz s odstupom času, keďže v tej Argentíne, Brazílii a Čile som bola vo februári, si uvedomujem zázrak tohoto okamihu. Pretože na výzvu, ktorú som dostala od môjho priateľa, motorkára Beralda z Brazílie, som nepovedala nie. Mojimi sprievodcami na tejto ceste boli Beraldo s Klaudiou, to je manželský pár po ľavej strane, a Nestor z Tess. Beralda som spoznala pred 3 rokmi, keď som bola na motorkárskom zraze AMM v Rumunsku v Brašove. A vtedy mi ani vlastne nenapadlo, že raz budem sedieť v jeho dome s jeho rodinou a že ma tam bude hostiť a že mi požičia vlastnú motorku. Samozrejme nehovoriac o jazykovej bariére. No a Nestor z Tess sedia po pravej strane. A Nestor je muž, ktorý vo svojom okolí, kde žije, je to mesto Vanda v oblasti Misiones na sever Argentíny, založil 8 internetových adventistických rádií a tento rok oslavovali 26 rokov od založenia prvého. Všetky sú plne funkčné. Boh je taký úžasný, že nám otvára dvere a ukazuje nám nové cesty. A ja dnes môžem byť iba vďačná za týchto úžasných ľudí, ktorými Pán Boh dal do cesty, a aj za to dobré, aj to zlé, čo sme spoločne na tejto ceste zažili a čo sa tam udialo. Okusila som moc modlitby najmä v tých najzávaznejších situáciách.
Bol to čas závislosti jeden na druhom a najmä na Bohu. Na svojich skúsenostiach, schopnostiach, svojej viere, svojej odvahe, ale aj svojom strachu. Ale ten musel ísť preč, nemal tam čo hľadať. A tak som s pocitom zvedavosti a tým, že som vstúpila na nové a nepoznané, mohla zažiť niečo výnimočné. Tak ako nám to aj Pán Boh zasľubuje u Matúša 7. kapitole 7. verši. Proste a bude vám dané. Tak som sa modlila a Boh sa prejavil v podobe ľudí, ktorých mi tam dal do cesty. A títo ľudia sa skutočne stali aj mojimi anielmi. Ďalej nás ten biblický verš nabáda k tomu, aby sme hľadali. Hľadajte a nájdete. A tak som mala možnosť hľadať spôsoby, ako prekonávať prekážky, hľadať cesty, ako nezablúdiť, cesty, ako sa priblížiť k ľuďom a hľadať aj tie správne slova. A našla som. A v neposlednom rade máme klopať. A ja dodám, že nielen klopať, ale búchať a niekedy aj trieskať na tie dvere. Aby sa otvorili. A nie len tie jedni, ale ďalšie a ďalšie. Na žiadnych z tých dverí totiž to nie je napísané nerušte klopaním. A oni sa otvárali. Jedni za druhými. A ja som mohla aj v tých ťažkých chvíľach pocítiť, že Boh je so mnou. Že aj keď som tak ďaleko od svojho domova, tak On o mne vie. A tak som si tam aj vyslúžila prezývku La Gringa, cudzinka. A to najpodstatnejšie, čo som v tej Argentíne a Brazílii a Čile zažila, som zapísala do knihy, ktorú som tak aj pomenovala, volá sa La Gringa. Je to o tom, ako ma zodrali z kože a upiekli zaživa tí divosi v tej Brazílii, Argentíne a Čile. A príbehy, ktoré boli výnimočné a ktoré stojí za to si prečítať, tak sú práve v tejto knihe. No a ako sa na motorkárov patrí a ako sa aj na knihu patrí, tak som tú knihu aj pokrstila. Tak sa teraz pozrite, ako som ju pokrstila. Predstavím vám knihu La Gringa. Je to cesta a cestopis o tom, čo som zažila v Južnej Amerike. Precestovala som tam viac ako 8 000 kilometrov a pozývam vás k tomu, aby ste to, čo som prežila v Argentíne, v Brazílii a v Čile, zažili spolu so mnou. A teraz ju pokrstíme. Naštartujem moju motorku, nie je to, čo som mala tam, a dáme tomu svojmu dýchu. Tak La Gringa, poď na svet. A je na svete. Táto kniha je o tom, že keď nepoviete nie na výzvu, ktorú dostanete, môže aj také obyčajné dievča zo Slovenska zažiť v cudzine nielen turistické atrakcie, ale predovšetkým Božiu tvár. Nech je nášmu Hospodinovi vďaka za to, čo prežívame, aj za to, čo nás učí na tých našich cestách. No a keď som sa vrátila z tej Argentíny, tak vznikla táto pieseň, ktorú teraz zaspievam. Hudbu k tejto piesni zložil môj brat a ja sa veľmi teším z toho, že tu je dnes so mnou. Takže nech aj touto piesňou vzdáva na nášmu nebeskému Otcovi česť a chvála. Otče môj, tichý hlas, dnes sa ti dávam zas. Každý kilometr, veď ma sám, nech tvoju lásku v srdci mám. Vietor v tvári cítim smer, slobodu mám, to viem. Keď neviem kam, ty ma veď. Ty ho chyť, použij ma, som posol
cez moju helmu znie tvoj hlas, znie tvoj hlas. Použij ma, som posol lásky, cez moju helmu znie tvoj hlas, keď padám zas. Ty ma zdvihni, keď nemám síl, ty ma drž, v zákrutách ťa stále cítim, aj keď letím, nie som sám. Ty si smer, ty si cieľ, každá cesta má zmysel, vietor nesie tvoj hlas v nás. Použij ma, použij ma, som posol lásky, cez moju helmu znie tvoj hlas. Použij ma, použij ma, som posol lásky. Použij ma, použij ma, som posol lásky, cez moju helmu znie tvoj hlas. Len to chcem, byť tvoj hlas, byť tvoj posol. Len to chcem, byť tvoj hlas, byť tvoj posol. Použij ma, použij ma, som posol lásky, cez moju helmu znie tvoj hlas, Otče